Dobre, môžeme, ideme sa ďalší závodík, v pohode. Môžeš ma inú? Môžeme. Haló, haló, čaute. Počkaj, späť? Nie, naspäť. Čo, policajt som alebo jazdíš ešte? Čo chceš policajt. Byť? Policajt som? Hej. Musím ťa som raz zdrhnúť. Aha. Ja počkaj, ja som ťa zdrhol ani raz, tak čo tu? No a čo? Ale ja ti musím aspoň raz zdrhnúť. Iní to sme už hrali. Chcem nájsť nejakú trať, kde je normálne, že... Jasná cesta, vieš? To nebude ono. Tam bolo tma, ako ja sa teraz ospravedlňujem, že takto tu dlhšie vyberám, ale... Toto? To si mal teraz, daj aj to je jedno. Dobre, dáme toto v pohode. Poďme na to. Aby diváci vedeli mňa tlačiť čas, tak preto ho nahlím. Čo si dáš? Jasné. Edgeru, lebo tamto je katastrofa. Nechaj si tam CCX, Edgera má 3.10 asi tiež. Áno, má to isté, ideme na to, frčíme Koenigsegg Rules. Ináč táto piatá kategória má tak málo nejakého druhov aut na výber. No, až 3. Až, no, 3, no. A dokonca až dve značky, nie? Či akorát tam dve značky? 3 značky. Hej, čo tam je? Bugatti? Ja, hej, 3 Mercedes. Bugatti, McLaren a Koenigsegg. Hej, 3. Mhm. A Koenigsegg tam má 3 stupy za stupenia. 3 druhé za stupenia. Hej, 3 tam má za stupenia, mama. Koenigsegg je bohatý. Koenigsegg má rýchle superkári. No, neviem. Až 3. Tak viac, jak taký Veyron, nie? Tak Veyron je samo sebe jeden a to sú samé, asi koľko už ich je, 8 druhov? Veyronov, no, roadstery a neviem aké kraviny a špeciálne edície a neviem čo. No, počkaj, musím si vypnúť sirenu. Á, dobre. A... Zdrhaj, podrželi, zdrhaj mi, lebo ťa rozbijem, poď sem. Wait for me. Wait for me? Čak ja, ty zdrháš, jak wait for me, čo wait for me, poď sem. Ja musím hovoriť wait for me, ber auta, to je dobrý nápad, no, to sa robí. Nie, že ti tam picnem trošku. Kuči. Pic! Hajzel. Áno, presne. Poď sem, dostaneš pucu medzi oči. Majno. Áno, poď sem. Ja chcem ťa dostať, poď sem. Dostaneš po zuboch. Poď sem. Stoj! No čo, dostaneš to tam? Áá, dostal som to. Výborne, som to super, vytriktoval. si šikovný, super. Videl som, že chceš trafiť medzeru, ale no, nepodarilo sa. Chcel to trafiť pekne, ale... Chcel, no, nevydalo, takže pošlieme ti niečo nad teba, nech si polieta. Poď sem, Majno, čo si, kde si, nevidím ťa. Aha, tu je si. Dobre. Už ťa vidím, poď sem. Poď, ty zmek jeden, poď sem. No zatiaľ sa nám darí celkom nenadávať, keď nerátam, vtedy keď som močal, to bolo dobré, som zistil, dobre, že som močal. Si myslím. Jej, čo tam? Áno, takto ťa ešte sejmem, poď sem. To si akú dostal. Pred nosom a nevšimol som si auto. Super, tak to som, vidím, že úspešný zaťah hodil s tou helikopotvorou. A tuším, že... Teraz by ťa mohlo čosi ešte aj capnúť, keď dobre buchneš do toho, že zhavaruješ, budem fakt rád. Jej, zase som si nevšimol. Jej, zase nie. A ja som sobral pasy svoje. No to je moderné teraz, to je v pohode. to sa predáva. To sa nosí teraz. Ty chceš určite hodiť jem pičko, id si kúpiť nové kalhoty, vypadni. Ty si hnusák, hýbaj. Ty potvora jedna. Tu máš. Ty had. Tak, had, mám ťa. Mám ťa, hade. Tak. Čo no, si to vravel o tom, že mi ideš zdrhnúť? Čože? Stíhame možno ešte jeden, poď vymeníme. Hej, dobre, maj natlačiť čas, ale stíhame ešte jeden. A to som teraz čo budem, policajt znovu, či čo budem? Nie, to sa vymeníme. Hej. Nechcel si mi zdrhnúť ešte raz? No, tak nevadí. Dobre, tak rýchlo dáme dlhší trošku závod, rozumnejšie trošku. Chlapi, čo tam vyber, čo má nad 18 km? Veď sa snažím, veď vydrž, veď... No, vidím tu iba nejaký Roadster z Reborn. Lakeside Dream, čo to je? Neviem, to asi niečo. Poď, to je jedno. To je to tmavá trať, vydrž chvíľu. Veď nenaháňaj, som už nervózny z teba, normálne. No ja musím, lebo sa ponáhľam preč už za chvíľu. Toto? Intouchable. No, to som si všimol. Ešte dáme tú zimu, to je dobre. Čo? No daj, ale rýchlo. Alebo snowblind dáme, toto by mohlo byť dobre. No, daj, to je jedno. Ne, to je tma. Ježiš.
ticho, už som tam. Toto dávam, to je svetlo a hotovo, neriešim. Tam je tá sad, no. To som predtým nevyhral, teraz by som mohol. Nie auto, to... auto, aké auto si dám? Aké chceš? Neviem, to je jedno, neviem. CCX. Dobre, mám. No, červená je dobrá, poď sem. Bielo modré si dám. Super, super, počúvaj ma. My sa ľuďom, divákom našim vôbec neprihovárame, však nás... Čau ti diváci naši ináč. Nie, ideme ako spetovaní. Ale celkom to ide, ale Majino... Celkom vyrovnané to je, celkom je to dobré. No ešte ak ťa dostanem, tak to bolo vyrovnané dostatočne. Úplne brutálne 1-1. Úplne tak, že brutálne, fakt 1-1. Ale konečne za policia to som ukázal, že viem hrať. No, to bola náhoda, ja som ťa nehal, aby si nevyzeral tak trápne. Že ťa zuby nebolia. Že ťa zuby nebolia a jazyk do toho, nále, že for... To aký no, teraz kto sa ňom zasmial, prihláste sa ľudia, napíšte, kto sa zasmial na fore. Som zvedavý, či vôbec niekto. Poďme na to, zdrhám ti, neriešim. Ahoj! Nazdar. Zdrhnem ti? Nie. Ale hej. Nie. Ale hej. Už nemám ja... prostej R-ko, tak už to bude lepšie trošku. Hej, myslíš? No. Dobre, som tak teda... Som v patách. Tak poď teda, keď si mi v patách, tak... Hajzel. Kde zas? Tu. Ale ty si kuň. Ty seš kuň. Nie som kuň, ja sem není kuň, ja sem Slovák, jak repa. Kokos, si mal šťastie. Prečo? Ja ty si pustil rušičku. Hej, a čo si trafil spajky? Nie, nie, som pomedzi nekľučku, ale nemal som ťa zameraného. Ale mal. Žiaľ, preto som... Ale mal, mi to furt blikalo, ja som preto hodil rušičku, ináč by som nehodil nič. Som vedel toto. Hej, dobre vedieť. Už som si vypleskal pasy, takže je to v haji. Luxus? Ty si ma nabúral? Áno, a dúfam, že si aspoň havaroval. Není ti akože sproste? Tak trošku dosť. Čo môj? Ako? Ako fajn. V pohode. Kde ideš? Ja? Kde by som išiel? Ja sa ti snažím niekde zdrhnúť. Nie! Á, máš to. Vieš čo? Jasne, ale máš. Vykašli si oko, tu poď. Imbecile. Že tak príjemne poviem. Ty máš, ja aj ty máš dve. No ja mám dve, no. Do prče, aj s autom sa točí, kde nemusí! Praha, blbá, Brnovská. Šut. No dosť. Je auto. Tak, tam máš. Tak to som iba štrajchol a havarovaný. No, proste, super. Deláš kozy. Koňo, jak ma naštvalo. Brutalisti. Brusím tu všetky stĺpy, všetko, super. Do Pakistanu. To je dobre, to je dobre. Není dobre. Akože vieš čo, nahnevať. Ale id, kde si s tými tvojimi... Izderfukmi? Izderfuks? No, jasné. Koňo... A ja som prešiel skoro čisto. Cúvam normálne a ešte ťa aj netrafím, vieš čo? Naštvať, naštvať! No poď, poď, pridaj. Cucu. Mucha cucu, poď. Né, mucha cucu nebude. Poď, mucha cucu. Mucha cucu dostane poza uši, ak ma tu dobehne, kde si ká trafí. 12 km, to by šlo. Čo, to chceš akože ma ešte dobehnúť a zničiť ma, hej? Jasné. Si si istý? Jasné. Ne, nič také nebude, ja som proti. Môžeš byť. Ja som proti. Vrazil, vidím, že vrazil. Tak vrazil, ale podstatné je, že nehavaroval. To hej. No tak vidíš. Jeminkové, toto je taká retard zakrutá, to neviem, rozmýšľam, ako mám vytačať, keď furt točím kilometre von. Ani mi nevrá, až von. Som rozmýšľam, čo tam, kde tam, ako ju má človek vytáčať tú zakrutu. Kurník, bež auto, bež! Frč, Flintstone, pridaj! Ticho. Kruci, no som v haji. Som dead, no. Tyjo. Ne. Mám ťa. Haha, dobre. To je hlúposť, ja sa nemôžem dostať von, ty koľko sa mi to cúva na zemi ako šialené. No ani mi nebrav. Dobre, som rád, že sme si zahrali 3-3, vynikajúce skore. Gravina. Ja musím letieť, vážení diváci, prepáčte mi, ja sa rýchlo odpájam, čaute.
Čau, Majino. No, tak vážený, dobre, Majino opustil hru. Je to 3-3, porazil ma on, keď som ja bol jazdec. A keď bol policajt, on vyhral on. Takže, dajme tomu, išlo mi to dosť mizerne. Prvé dva závody úplne zlé, tento tretí tiež mizeria, super. Potom 3 trošku lepšie, no čo už, keď už. Tak 1-1. Ja dúfam, že napriek všetkému, aj môjmu odmlčaniu, aj neviem čomu sa páčilo. Ja vám ďakujem za sledovanie a teším sa pri ďalšom multiplayer psychu, šialenstve na buď túto hru Need for Speed, alebo na nejakú ďalšiu hru. Ja sa na vás teším určite. Majte sa krásne a zatiaľ čaute.